Takže táto vec predstavuje naše myšlienky oblečené v slovách. Bola vytvorená práve pre teba. Práve pre teba. Tak nech sa ti páči. Poézia ulice. MCL, Staré mesto. Dilema, Petržalská H16. DJ Kubo. Naša voľba Je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo odovzdať a tiež nej veľa získavať. a tak Sme na trón, postavili mikrofón, lebo s repom lepšie sa nám ide svetom. lepšie sa nám ide svetom s repom. Takže Petržalská Le má vytvorená z tej istej DNA. prichádza z prievode H plus H. No a to sa dá, Ale vyjadri sa, keď sa ti zdá Zlá. tá naša ponuka, A nami reprezentovaná muzika tvoja kritika je iba moja záruka. na to, že ti podstata uniká Nič si sa nenaučil, a vôbec si nepochodil, keď si nepochopil, že štýl, ktorý som práve predstavil nám vlastné brány otvoril. a iným ostre hrány otupil Všetky snahy, ako rozvíjať tie bohmi dané bohy podporil. a mnohých na nohy postavil hip-hop, Ktorý v slovenskej komunite kvalitne kvitne. no a každý, ktorý hlavu zdvihne, si zvykne Na to, že to nejsú iba fikcie, stúpajúce tendencie predstavujú spoľahlivé záruky, že domáce produkcie poskytujú stále nové ponuky. hej, zvuky ako vibrácie A z prvej ruky inšpirácie sa meniace na momentálne verbálne podávané recitácie. a porcie rímov porcované dvaha pozitívnou dilemou. Váha pozitívnou dilemou. Naša voľba Je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo odovzdať a tiež nej veľa získavať. a tak Sme na trón, postavili mikrofón, lebo s repom lepšie sa nám ide svetom. lepšie sa nám ide svetom s repom. Naša voľba Je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo dostať a tiež z nej veľa získavať. No a tak Sme na trón postavili mikrofón, lebo s repom lepšie sa nám ide svetom. Všetko vždy začínal, hybom nikdy nekončí. Nikdy neskončí v našich dušiach, v našich ušiach nikdy neprestane hrať. Nikdy pri ňom nezostanem stáť, ako dlho sa bude dať. Toľko sa budem snažiť RAP produkovať. Spolu s ním svetom kráčať, dokazovať, že ho chcem rozvíjať. rozbíjať tieto všetky negatívne vplyvy, Aby sa mohol vyvíjať, aby ostal živý. treba sa oddať, odozdať do seba všetko, čo sa dá dať. Ako ľudia za veľkou mlakotory začali 4 elementy otvárať, za svoju pouličnú poéziu považovať. K nej sa prideľovať. No a štýl si vybral aj bielých. Nie podľa toho, ako kto život prežil, ale ako kto ho pochopil a následne ožil. 100% oddanosť, odhodlanosť Do štýlu vložil a štýl sa potom v krvi rozprudil, lebo pocitil, že v ňom existuje veľmi silná viera vo veľkoleposť svojho diela. A nechýba veľa a u nás kultúra celá začne ešte viac prenikať. Diela budú vznikať, ale u ľudí sa nesmie z rúk vymykať. Ne navzájom zahájiť boje, ale musia vynikať všetky zdroje, ktoré môže štýl ponúkať. Ľudí spájať, spájať aj noty a zvuky, beaty a hluky basy a tóny a ruky uložené na mikrofóny a takisto sklony k lepšej tvorbe, pretože niekedy budúcnosť kultúry nie je už tým, čím bola a často sa lepšie ukáže stará škola, ale duša na mňa bola. Musí sa preukázať väčšia vôľa, neísť dookola. Tak to je pravda a dodám ešte na to, váha je pre mňa to, čo pre zlato kopa zlato a za to aj poézia ulice tejto dvojice, dušo A laky, držiaci sa rovnakej hudobnej páky. rovnaké hudobnej páky, rovnaké hudobnej páky. Naša voľba Je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo odovzdať a tiež nej veľa získavať. a tak Sme na trón, postavili mikrofón, lebo s repom lepšie sa nám ide svetom. lepšie sa nám ide svetom s repom. Naša voľba Je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo dostať a tiež z nej veľa získavať. No a tak Sme na trón postavili mikrofón, lebo s repom lepšie sa nám ide svetom. Všetci umelci a rečníci, tvoriaci veci a všetci bojovníci, stojaci po pravici, poézie patriace ulici. Chopte sa moci nad papierom a perom a svoj pocit vyjadriť repom, smerom za tou cestou textov, rímov a slov, zmyslov čistou a bystrou. Hip-hop je iskrou, ktorá sa otvorí a horí v
v každom tom, ktorý ju podporí a tvorí. Kreativita ako priorita života. No a tak sa tej obrovskej rapovej hre stále odovzdávaj svoj boj, nevzdávaj v tom boji kraj, zastávaj, no a v tom kraj si raj vytváraj, vystavaj svoju ríš, neprestávaj, stále píš, no a raz príde čas, kedy pochopíš náš vkus, pokus o rytmus, skús preto počúvať slova, ktoré pustíme z úst. MCL plus dilema, ako zostava, ktorá prichádza, aby zábavu dávala, ľudí spájala, nové vytvárala a rap rozvíjala, rastla a zastávala štýl poetický, notoricky, rytmický a harmonicky, melodický, ale prakticky vždycky rečnícky a preto automaticky pre ulice typický a charakteristický pre tisícky ľudí, na ktorých urobil magický dojem, získava gigantický objem a preto postupne stáva sa historický pojem, to viem, no a tak stále reprezentujem len to, čo sám chcem. A keď to vidíš ako problém, tak si ho rieš ako chceš, ale tiež bež ako vieš, než nedosiahneš stanovený cieľ, ktorým je kultúra, ktorá nemá hranice. A síce poézia ulice, poézia ulice, rap ako poézia ulice. Naša voľba je hip-hopová tvorba, hudba, ktorej každý z nás má čo dostať a tiež z nej veľa získavať. No a tak sme na trón postavili mikrofón, lebo s rapom lepšie sa nám ide svetom. Lepšie sa nám ide svetom s rapom. Hip-hop Hip-hop